Čaute banda, rozhodol som sa, áno, teraz točím Minecraftovú sériu, ale rozhodol som sa, že ju budem točiť na ďalší kanál, Minecraftový kanál, ktorý je vyhradený iba pre túto hru. Pretože ako ste si mohli všimnúť, na mojom hernom hlavnom kanále je dosť veľký bordel, neviem sa sústrediť na jednu hru, tak preto Minecraftový kanál, Minecraftová hra a gameplay bude mať svoj vlastný kanál. Kanál som už založil, nájdete ho tuto, takto sa volá Kravmit, alebo ho nájdete, keď kliknete na link v mojom profile. Mám tam aj Minecraftový kanál, aj Minecraftový TikTok je tam. Gameplay budú na hlavnom kanáli, na Kravmite, a klipiky budú tuto na TikToku, takže pre fanúšikov, ktorí máte radi Minecraft, gameplay budú na mojom Minecraftovom kanáli. Dajte tam odber, aby vám neušlo žiadne nové video. Viete, že na kanáli Abacus mám veľký bordel v hrách, hovorím, neviem sa sústrediť na jednu hru, preto hrám viaceré hry. Sice možno to bude blbosť alebo nie, ale budem sa venovať len Minecraftovému kontentu na tomto mojom Minecraftovom kanáli. Čiže linky nájdeš hore, keď klikneš naň, jedno či to pozeráš teraz na TikToku alebo na YouTube. Čiže ponáhľaj sa, budú tam veľké gameplaye zo servera a možno aj môj solo gameplay z iných svetov, ktoré si založím. Ale je tam veľká sranda, už to mám premyslené, ako to bude vyzerať. Čiže bež tam, pacni odber, pretože dnes tam, no dnes, vyjde nové videjko. Takže má sa na čo tešiť. Čau!